Vítam vás u 9. epizódy z Hey Minecraft na mojom hlavnom kanáli. A v tomto 9. dieli z Hey Minecraft by som vám chcel povedať, že zajtra, keď prídem zo školy, tak natočím 10. poslednú epizódu z tejto Hey Minecraft, takže tak. Môžete sa tešiť zajtra na posledný 10. diel z Hey Minecraft, takže tak. To som vám chcel povedať. Ešte raz vyšlom, čo som vám chcel také povedať v tejto 9. epizóde z Hey Minecraft. Takže už natáčam 50 sekúnd. To je všetko z tohto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa už blížime skoro k 200 odberateľom. To je všetko z tohto videa. A uvidíme sa u 10. poslednej epizódy z Hey Minecraft hneď zajtra. Čuuu.